Pri mne už stojí ďalšia zo súťažiacich o titul jarnej Miss Československého Second Life. Je mi veľkou cťou predstaviť vám Merci Anatru. Ahoj Merci, som veľmi rád, že si sa zapojila do súťaže. Môžeš sa predstaviť pár slovami našim divákom? Ahoj, jmenuji se Merci Anatra. Na Second Life jsem se dostala díky mému příteli, který našel odkaz na internetu. Zaregistrovala jsem se a hrozně se mi tady líbí. Díky tomu jsem tu už půl roku, od 1. prosince 2007. To je celkom slušná doba. Prosím ťa, koľko času tráviš týždenne v Second Life? Týdně je to kolem 45 hodin. Slušné číslo. Merci, máš veľmi sympatický hlas a som presvedčený, že ten hlas ti bude zbierať body aj v konečnom hlasovaní o titul Miss Československého Second Life. Merci, otázka, rada čítaš? Ano, čtu ráda. Naposledy jsem četla knížku, která je zároveň i má nejoblíbenější. Jmenuje se Kde končí svět od Lenky Lančové a je to o dívce, vlastně, která prochází pubertou, která dospívá a poznává díky internetu lásky i zklamání a je to moc pěkná knížka. Takže tak trošku osobný príbeh, ktorý by si mohla napísať aj ty. Merci, máš určite veľa priateľov v Second Life. Čo si na svojich priateľoch najviac vážiš? Tak na přátelích si nejvíce cením ochoty, upřímnosti, spolehlivosti, ale hlavně lásky k druhým. To je to nejdůležitější. Tiež si myslím, láska si myslím, je tá najdôležitejšia vec na svete. Ja ti pre túto chvíľu veľmi pekne ďakujem za rozhovor, prajem ti veľa šťastia v súťaži a pre túto chvíľu ti prajem všetko dobré. Děkuji, ahoj. Tak ja dúfam, že to už je komplet.